Nazdar, moje meno je Jackie a ja vás vítam u najnovšej sérii Super hra zo superhier. Áno, takže dneska to bude úplne že magické video. Zahráme si nejakú bojovú, nezasneme jak také lamky. Zahráme si, jak nám to sa podarí, uvidíme. Ja prevažne hrajem hacknutú a plnú verziu, ale toto nie je plná verzia, nie je to hacknutá verzia. Takže berte to tak, Sport of Sandals, hra mojho detstva. Počkajte, ja si to zväčším. No, výborne. Takže bude sa volať... Jak sa bude volať? Dáme, že... Dáme... Jablko... Hruška... Hruška, vajco. Dáme napríklad... Ne, dáme mu, že... Vajco von... Midle... Jo, to je jedno. Bursg... Tak, áno. Takže... A nebudem vám to vysvetľovať, to už to poznáte z kýmkoľvek to je, či chcete ho mať elficu, čerta, nejakého ufona, čerta, kyklopa, takého, ktorého dzirol blesk po hlave, takého psa, elfa, prasa, nevodníka, neviem čo to je, takého žalúdok na hlave, černého alebo bieleho, ja si dám toho. Vlastne si dáme normálne podľa svojho gusta, ja mám najradšej tie. Dáme mu fúzi. Nejak vyzerá jak Poseidon. Nevyzerá jak Poseidon. No to nič poriadne není. Dáme mu Poseidona. Dáme mu Poseidona. No, takže Strange, to je vlastne výška, vidíte, že sa zväčšuje. Agility, to je na rýchlosť. Atak, to je útok. Defense je obrana. Vitality, to je vlastne vydrž. Charizma, to neviem. Stamina, magická, to sú len hlúposti, ktoré nepotrebujeme na začiatok. Takže, my si dáme asi pravdepodobne agility, čo je rýchlosť a je to dobré na meč. A meč je tady najlepšie, sú tu najlepšie meče. Máme 5 a toto si už tak vylepšíme. Tak. Toto asi každý koho nezajíma. Aspoň ak si ja myslím. No. Je vode takého dedovi. Trošku sa to seká, lebo mne seká internet. Toho, kto by neporazil toho, čiže on... Aha. Bariego, to si stále spievam, to je myšte úplne, to je... Krása. Čiže oproti jednotke tu máme nové dve budovy, Magic Shop a Church, kostol. Vidíte, že toto tu je na magickú a to je myslím, že tiež, no určite. Toto myslím, že tiež je na magickú a toto je na staminu. Nie, toto môžete, ale to peniaze potrebujete nejaký usad, tak na mňa. Takže čo si kúpime, určite tento základný večík. Tiež som chcel povedať, že na tieto dve sekery a tieto potrebujete Strange a na toto tiež potrebujete ale agility. Takže ideme k tomu kamarátovi, nášmu starému svalnáčovi. Kúpime si od neho základné potreby, aby sme prežili aspoň tú arénu. Toto si asi nebudem mať kúpiť, ale toto áno. Takže ideme do toho s takým God Sir Neptune the Black. Ale není ček. On má aký haro. Kamal, my sme Poseidonovia. No, proti Poseidonovi sa nikto nevyrovná. Takže si vylepšíme. A teraz už máme otvorený meč, s ktorým pôjdeme do duelu a to je tento. Toto nebude by to si vylepšovať, keď takto tú buchtu porazíme. Potom zistíte, že čo je tá buchta.
No, výborný si. Ešte jednu. Super. Také nevieš, čo ty zmrt. No. Trošku sa to kuše, no. Trošku sa to kuše. Ale to nevadí. To nevadí. Oh shit. Nie po mne. Aha. Aha. Aha, aha, aha. Čiže sme prehrali túto narostú bitku. Nevadí, to je zmrt. Toto bola na... Štelaš prdel. Mám ten druhé brnenie, no. Aha, víte, nemáme. Kámo, ty si nič oproti mne. Mámka na teba tvrdo robila, ty teraz prehráš s takým sedlákom, čo... Kámo. Kámo, ježiš. Ste to videl skoro vada na dvere, pozrite sa. Jo, taký klasik je tam. Výborné. No sakra, tu som to kašľal a ideme asi za to daj už, čo? No? Áno, áno. Si kúpime... Kámo, my nemáme na meč. My nemáme na meč. My nemáme na meč. Oh shit. To bude bolieť. Aha. Aspoň keď už nemáme, tak je bojovať so sťou. A ideme si vylepšiť aspoň to, na čo máme. Ale my na nič nemáme. My sme chudobní. Tak aspoň tá obrala do... A vidíte, John Buchta. Ja ho tak volám Buchta. No, aha. Toto som to lepšie. Oh shit. No, aha. Kámo, ty si prehral. Áno, ja ešte k nemu pôjdem, však tu každý gladiátor, keďže môže zautočiť, pôjde k nebu a že zabij si ma, ne, kľudne. Prečo nie? No teraz si dala ti poprnem, kámo. On že by dal taký kritik a... Jo, sme tam, je to tam, výborne. Duncan the First, kámo. Ty máš ten super meč. Super power agility, kámo, dal som mu 10 ranovky a kámo zobral a dostaješ bazmek na hlavu, ty. Jo, to je... Čak neutekaj, ty pusera malá. Máme väčšiu staminu, než ja. A už si uvedomil, že to nemá zmysel utekať predo mnou, lebo ho zabijem aj tak, hehehe. Dajte no. Super. Ja mám taký attack power, že vyzerám taký sedlak, pozrite sa. Taký sedlak, strašný, počujem ma kamarát. Tá kámo, už mám len minútu a 15 sekúnd. Nevadí, však to video spojím. Alias Movie Makery, kámo. Však ja dostajem na fraka. Ty on skoro toľko dáva, jak ja, takže čakajte. A čože som späť, no. Kámo, však on ma zavie. A nemal zmysel potom uploadovať to video. Ježišmaria. Utekaj, Gerta a spí. Bože, my sme mŕtvi. Super. Ne. Aha, takže ty nás chceš donútiť k tebe, hej, ty bazmek. Spí, áno, spí. Taký nie. To je bazmek strašný od nás. No ma donútil k nemu, tomu bazmekovi. Dobrú má taktiku na to, že to je počítač. Alebo taký ťuťko. Ježiš. Kámo, ja tu spím, nechaj ma spať.
Teraz ťa zabijem. Kámo, som naspidovaný tak, že nemá šancu prežiť. Dúfam. Dúfam, kámo. Cez mňa je taký hnusný procičova pred každým zápasom. Kámo. Ja si tu škábam hlavu, jak postím. Kámo. Už sme ďaleko od toho zmrda. Jo, kritik 6. Toto sa cení. Chce sa mi plakať normálne. Takže s týmto videom sa s vami lúčim, nezabudnite pozrieť Tekit a samozrejme tešte sa na ďalší diel a ak chcete pokračovať z tejto hry, kde už určite si to nacvičím a budem skillovejší, tak uvidíme sa pri ďalšom dieli, ale ak nie, tak pokračujeme v ďalšej. A vlastne, keď sa bude páčiť táto séria, tak samozrejme napíšte to. Takže, Jackie sa s vami lúči a majte sa, čaute. Čože som späť, no. Kámo sa kodba zavie. A nemal zmysel potom uploadovať to video. Ježišmaria. Utekaj Gerta a spí. Bože, my sme mŕtvi. Super. Ne. Aha, takže ty nás chceš donútiť k tebe, hej, ty bazmek. Spí, áno, spí. Taký nie! To je bazmek strašný od nás. No ma donútil k nemu, tomu bazmekovi. Dobrú má taktiku na to, že to je počítač. Alebo taký ťuťko. Ježiš. Kámo, ja tu spím? Nechaj ma spať. Teraz ťa zabijem. Kámo, som naspidovaný tak, že nemá šancu prežiť. Dúfam. Dúfam, kámo. Cez mňa je taký hnusný procičova pred každým zápasom. Kámo. Ja si tu škábam hlavu, jak postím. Kámo. Už sme ďaleko od toho zmrda. Jo, kritik 6. Toto sa cení. Chce sa mi plakať normálne. Takže s týmto videom sa s vami lúčim, nezabudnite pozrieť Tekit a samozrejme tešte sa na ďalší diel a ak chcete pokračovať z tejto hry, kde už určite si to nacvičím a budem skillovejší, tak uvidíme sa pri ďalšom dieli, ale ak nie, tak pokračujeme v ďalšej. A vlastne, keď sa bude páčiť táto séria, tak samozrejme napíšte to. Takže, Jackie sa s vami lúči a majte sa, čaute.